Poprašanom, na tých hneď, popíte vyklíšli. No príde za teba, aby slúžil, že s tým dohodneš. Ale prídem za ním. Vieš, Poprad je... Má dobre ceny aj férový faun. A neviem, či bez píska nechodí hrávať. Počúvaj, prilbu a tieto veci, rukavice, tieto veci, toto sú určite toto. Hraničia, toto tam kašľú na to. A toto si zoberiem aj od neho. A hlavne si aj krajne, keď aj zigneš na ryb, alebo čo, tak to neboli kostry, vieš. Počúvaj, to som dal tie lepiace pasky tu okolo tých nožík. Tým to padá, alebo? Nie, to lepšie si ten chránič drží, čo máš na nohách, vieš. Aha. To je obyčajná lepiaca paska, nie? Obyčajná igelitka, igeliková paska, to teraz používajú. Kedy si sa pozerala, to potom na koverci, vieš, čo bola taká nemystom. Ja si ešte spomínam korčula. Hej? Ale hore či dole? Hore, hore. Že vlastne ten jazyk si úplne než na hore, hej? No lebo sa pozri.